Ešte pomôž mi to očistiť. Také čierne ruky som z toho mala. Na druhý deň. To si ešte nebola orechy. Na ďalší deň zase s niekým išla. Zase to okolo dneska. Snažíš, pomôž mi to nakrájať a ježiš. Veľmi našla, že to okolo nebolo. Keby boli aspoň... Nemajú, ale môžu to dávať. Ale to je také látkové. A... Môžem to robiť? Ja ináč bude toľko hrybov, keby ja som boli riadne červa, aby sa to vyhodil. Som musela kráľať. Tomáš, nekameruj mi brucho. Nekameruješ. Nie? 43 sekúnd? Nie? Náčka, dnes odídeš, aspoň mi s Bohom daj. Fakt skončím. Rastie mi Janko. Ty furt nahrávaš? Ty si... Tomáš, skoro som to zrušila. Dáme sa do umývárky. Tomáš. No, I don't know. O. Tomáš. Nie. Nerob. Dáme ti po šiške. Po šiške? Dáme ti po šiške. Dajte sa potom do umývárky a príbory nebudeme dávať, to môže aj... Tomáš! Koho várate zase? Co? Ešte nie? Už hej. Ešte nie? Už hej. Ešte nie? Už hej. Ešte nie? Už hej.